Ahojte, dneska vás vydám u dalšího videa a jak vidíte, tak som tuto pri tomto portáli, čo som našiel kvôli tomu, že som išiel preskúmať okolie. Už sa mi to tak nečaká, tak preto som... Mimochodom vykaftil som si toto, lebo vy neviete. Tu mi je jedno, čo to je. Golden! Ja, to je skvelé! Asi. Lebo ja s ním 100% neumriem. Jo. No, takže, no. 2 gold bloky, čo môžu byť skvelé. Potrebujeme 1, 2. Tu je 1, takže ešte budeme potrebovať pár tých. No, takže golden jablko je veľmi dôležité, lebo keď pojeme do nedru, čo dúfam, že bude čo najskôr, tak no poď do toho. Tak, a môžeme ísť. Najeme sa. Nádhera. Hore tam les? Tak to není môj problém. A už sa bude smievať. To není dobré. To není vôbec dobré. Mám postel? Mám. Našiel som ju, takže... Tuto som našiel mimochodom ovečky. Tak chvíľku si počkáme. No už je, tak. No tak ešte chvíľočku, ale už vidíme, že za chvíľku bude, tak... No už môžeme ísť do postele. Jej, to každý chcel vidieť, jak spím, to je normálne. Takže... Chcel by som získať železo, to je prvoradé v tomto dieli, čo by som chcel získať a no. Našiel som zlaté jablko, čo som stasný a no, neviem, čo s tým využijem, ale teraz ideme domov, lebo mám ten najkrajší dom na svete. No to je jednotková kvalita. To ani samú nemá lepší dom. No hneď je to krajšie. Počkajte. To si... No potom to spravíme, nebudem sa s ním teraz hrať. A môžeme? Pojem domov, teraz už nemám plánu preskúmávať, ale lodička sa vždycky hodí, lebo nikdy neviete, čo sa stane. Tak, aby ste vedeli, čo sa zmenil u mňa doma, je farma. Nie moc, to je všetko. Tak. A ešte, mimochodom, viete, čo sme tam mali kope? Tak už som ho vykopal a to som vám zabudol ešte povedať a máme 9. A budeme mať veľa ingotov. A čo s tým spraviť? Spravím ďalekohľad, čo je v dnešnej dobe veľmi skvelá pochútka. Nauč. No tak. No tak ja nie som dobrý parkourista, to asi všetci vie. Takže caveku zatiaľ nevidím, čo je také nečakané, by som povedal. A mimochodom, že keď sa minule sa vám podarilo dá sa mi, že 5 lajkov, tak teraz skúste dať tiež 5. Také
Wow. Normálne. Wow. To nikto nečakal. To len musím preskočiť. Zničiť tu toto. A... Ak by niekto chcel, tak môžete napísať, že kam pôjdeme na budúce, že aby som mal nejaký plán, lebo našiel som, nebo môžeme ísť do Nedru, ale to ja nedám zatiaľ ešte. To bude jaskyňa. No áno, chcel som povedať, že to bude skvelé, ale trhlina, to je nádherná trhlina. Čo? Wow, bude to. Tu budú diamanty, to vidím. Koper. Bum. Osvetlíme si to. Pôjdeme postupne. Myslím, že už som tam videl zele. Zo. Už je les. Vykopeme si železo, lebo jedno iba. Trošku. Tam sú ďalšie. Teraz sa bojím, že ako sa dostane hore. To je taktiež problém, rozmyslám. Nájsť už mám na topánky minimálne. A keď ja to využijem úplne inak. Ty kokos, sa zlako. Tak ja mám demenciu. Pomoc. Ne, prosím, ne. Ja sa bojím. Budem dobrý. Fú to, mini jockey. Tak to ne. Zúfaj sa si